Ahojte, vítajte pri mojom úplne prvom videu tuto na YouTube. A rozhodla som sa, že to budú práve moje top 3 parfémy na leto. A dúfam teda, že sa vám bude video páčiť, že to dobre dopadne, že to dobre zostriham a že to bude vyzerať fajn. A teda, že nám to bude spolu dobre a budeme sa tu takto pravidelne stretávať pri ďalších rôznych videách, ktoré už mám tuto vymyslené a premyslené. A poďme teda na to. Mám tu 3 dámske vône, prevažne na leto, môžu byť aj na jar používané samozrejme. A rozhodla som sa, že vyberiem si jednu takú lacnejšiu, druhú takú strednú, zlatú cestu a tretiu drahšiu. Takže môžeme začať. Ako prvú som si vybrala Lattafa Yara Toast. Jedná sa teda o veľmi sviežu, sladkú, kokosovo-mangovú vôňu, ktorá vás proste preniesie niekam do tropického mesta, kde si dáte čerstvý kokos a zajete to šťavnatým čerstvým mangom, proste vyzretým, takým šťavnatým. Skvelá, fakt. Skvelá. Tak to vyzerá. Teda, čo majú aj vlastne Jary, iné verzie, napríklad klasickú Jaru alebo Jara Moj, tak tie mi nejako nesadli. A čo už skôr mi teda sedí, tak je Jara Elixir, tá nová, no nová, už nie je tak moc nová, ale tá najnovšia z Jar. A všetko sú to také jemné, púdrové, dievčenské vône a to ja moc nie som, ja skôr na také fakt, že extrémne sladké alebo také údové a takéto. No, ale späť k tejto kráske. Takže, z čoho sa skladá? Základ sa skladá z manga, kokosu a passion fruitu. V srdci nájdeme jasmín, pomarančový kvet a heliotrop. A na konci to zaklincuje vanilka, pyžmo a kašmír. Za mňa najvýraznejšie tóny, tam je určite mango s kokosom, aj passion fruit, to tam je také sladké veľmi. To som povedala, jak Maďar pade, bože. No. Áno, ten passion fruit tam je taký veľmi sladučký, ale oveľa viac sladšie, tam je to mango. A na konci vlastne v dry downe tam je aj cítiť dosť tú vanilku a pyžmo. Ale ja som teda osobne človek, ktorému pyžmo celkom dosť vadí. Ale tu není teda nejak extrémne cítiť a je také príjemné, také znesiteľné veľmi. A teda môžeme si ukázať aj atomizer, snad to bude dobre vidno. Hej, takže celkom fajn, ale tieto Lattafy majú celkom dobré atomizery. A teda cenovo stojí 20 €, plus minus hore dole. A proste. Čerstvý kokos, ktorý si vypijete a spapate potom šťavnaté mango. No, takto. A projekciu mám takú, že proste keď prechádzam okolo niekoho, tak to cítia a vydrží. Tak samozrejme záleží, koľko si toho na seba dáte, či si to dáte aj na oblečenie, ale tak na koži vydrží také 3 až 4 hodinky podľa mňa, čo je na tú cenu podľa mňa určite veľmi dobré. Ďalej, ako zlatú strednú cestu, cenovú, máme tento parfém od Jean Paul Gaultier, La Belle Flower Edition. Takéto krásna letná vôňa. A jarná by som povedala, nie je úplne taká nadúpaná letom ako jara. Ale má stále taký letno-jarný vibe. S touto vôňou mám taký love-hate relationship. Proste
love-hate vzťah. Keď nám prišla, tak preto som povedala nám, lebo aj priateľ si objednal pánsku verziu. A teda keď nám prišli, tak ani jednému sa proste z nás nepáčilo, ako vonia, mne táto dámska a priateľovi tá pánska. Proste nebolo to ono, nevonilo to pekne, proste nie. Tak sme to nechali odležať, nech sa to pekne zmaceruje. A teda už som tomu nejak prišla na chuť a musím povedať, že akože nie je to úplne, že top, ale teda je fajn. Cenovo sa pohybuje okolo 90 €. Teraz neviem, či náhodou není aj niekde v zľavách, dokonca aj vo výpredajoch, ale to by som vám klamala, to som si není istá. Výdrž na koži tiež takých 5-6 hodín, že akože dosť. Ešte po tej macerácii sa to zvýšilo samozrejme, tá výdrž. A čo teda obsahuje? V základe je marhula, potom ideme na magnóliu, osmantus, čo je okrasný kvet, a jasmín. A na konci máme vanilku, vetiver a pačuli. Najviac, čo v tejto vôni cítim, je práve marhula s vanilkou. Je to proste taká marhula, taká fajnovo vyzretá, čo dojdete na záhradu, zoberete si marhulu a úplne taká šťavnatučka a sladká vanilka. A toto sa tam tou maceráciou tak pekne vykombinovalo a strašne pekne to voní. A práve preto po nej teraz dosiaham práve teraz v letných mesiacoch. Môžeme si ukázať atomizér. Vanilka taká, a nie taká sladká, alebo taká syntetická by som možno povedala, ako bola v tej Latafe Jara, ale taká, keď si kúpite vanilkový lusk a ten uvoniate, tak taká tu je presne vanilka. Hovorím, šťavnatá, vyzretá marhula, jasmín v pozadí. Ale toto, keď si pôjdete kúpiť, tak odporúčam to najprv ovoňať. A určite nie blind buy, určite nie. It's not safe blind buy. A ešte vám ukážem, v akej krabičke alebo plechovičke to prišlo. Takáto krásna plechovica. Takže takto. To bol pekný. Vôňa zo začiatku nie, ale časom to vyzrelo a je to veľmi fajn. No, ako poslednú vôňu, ktorú ste mohli už u mňa na šorte vidieť, je nič iné ako táto modrá kráska. Erba pura od Zeržov. Toto bol taký spontánny buy, že ja som nabehla do obchodu a povedala som si, dneska chcem nejaký níž parfém. Vidím Zeržofy, videla som na nich kopu recenzií, veľa chvály. A ja, že dajte mi to vyskúšať, tu ovoňam všetky, čo tu máte. A hneď som brala dve. Brala som Erbu a Naxos. Toto keď ovoňate, tak na tú vôňu v živote nezabudnete. Toto je tak jedinečná vôňa, že to fakt... Môžu sa rôzne arabské parfémy zamerať na DNA Erba Puri, ale nenapodobňuje to. Nie, nepoviete mi, že áno, proste. Musím to vôbec opisovať. Šťavnaté ovocie, trošku svieži citrón s bergamotom, na konci v drajdowne biele pyžmo, vanilka, nádhera. Je to teda drahšie, ale samozrejme sú aj drahšie parfémy, hej. V bežných obchodoch na stránkach stojí okolo 200 €. A čo sa týka výdrže, tak ja si dávam z nej cca 5 alebo 6 strekov a z začiatku úplne explózia vône, úplne odpadávam z toho, aj všetci okolo mňa, jak silno to voní. Potom asi začínam byť nose blind, prestávam to nejako cítiť.
ale potom prídem večer domov, láhnem si do postele, niekedy aj po sprchy, nie že niekedy, vždy po sprche samozrejme, si láhnem do postele a vtedy to najviac cítim normálne, že idem zaspať, ale nedá sa, lebo mi to nedovolí tento parfém. To je proste bomba. Čo vám poviem, proste bomba. Toto musíte ovoňať, a keď to poznáte, tak mi proste dáte za pravdu, že toto je jedna nálož. A ideme si to otestovať. Krása. Krása, krása, krása. Nádherné ovocie. Trošku vzadu. Bergamot s citrónami. Vanilka. Bomba. Bomba, bomba. Stojí to za všetky drobné, jak sa hovorí. A ukážeme si aj k tomu packaging, aký bol. Bola k tomu takáto krabička. Celkom obyčajná. Tie staršie verzie, čo boli také semišové, tak mali oveľa krajšiu krabičku. Dávam si aj fotku, ak nájdem. Určite nájdem, tu ju máte. No a keď si to vlastne otvoríme, tak nás čaká takáto farebná explózia. Ale čo je najlepšie, keď dáme dole tento plastiček, tak tu máme takúto nádhernú zeržovšatku. Akože popravde za tie peniaze by som čakala lepšiu kvalitu, lebo nenosím ju, je celú dobu už vyše roku odložená v tejto krabičke. Tu oddychuje a proste tu sa to pára, je to priesvitné. Akože dobre, je to ako bonus k tomu, tej vôni, hej, ale keď už to je, tak by sme čakali, že to bude niečo poriadne, nie? Takto no. Takto. Pekná? Dajte vedieť do komentáru. No. Takže tak. Toto sú moje top 3 letné vône. Keby to mám teraz zoradiť tak, že ktorú nosím, že od najviac po najmenej, tak najviac nosím Erba Puru. Potom Jaru, lebo mi to nenebudú to míňať, keďže to proste je lacné, môžem to špliechať na seba, koľko chcem. A ako posledná je Bella. Ale ešte si k nej nachádzam nejaké puto, nejakú cestu. Viete, ako to býva, určite ste to aj vy zažili. A dajte mi vedieť do komentára, že s akou vôňou ste práve vy mali takýto milovaný, nenávidený vzťah. No, takže to by bolo prvé video za nami. Bolo to ľahšie, ako som čakala. Išlo to teda tak spontánejšie zo mňa. A som zvedavá, ako na to pôjde spolu ďalej, no. Dúfam, že to dopadlo dobre. Obraz je podľa mňa výborný. Zvuk dúfam, že bude tiež. Strašne som vďačná, ľudia. Za pár dní ste mi takú snahu a takú proste... Ukázali ste mi proste, že fakt, že mám tú šancu vyrásť a udržať sa tu a byť lepšia a lepšia a robiť to ešte oveľa lepšie ako teraz. No dobre, neopúšťajme sa. Ďakujem vám krásne, že ste to dopozerali až sem, alebo popreskakovali, ale to není pekné, to sa nerobí. Pekne sa to pozerá až do konca. No a ďakujem vám za zhliadnutie. Dajte mi vedieť do komentáru, aké ďalšie video by ste chceli vidieť odo mňa. A aj keď ja už mám premyslené, ale napíšte mi to, možno sa zhodneme. Nechajte sa prekvapiť a určite vám vyhoviem. A tak, majte sa krásne, krásne voňajte. Majte na voňaní deň, večer, ráno, po obede, to je jedno. A vidíme sa pri ďalšom videu.